Takže Oli tiež odchádza? Zdá sa, že hej. Chce odísť frajerkou do New Yorku. A čo tam chce robiť? Tak neviem. Zatiaľ sa snaží dostať pracovné víza, je to celé také čerstvé. Veď to je v živote rodičov veľký zlom, keď deti odchádzajú z domu. Najmä, ak odchádzajú dve deti naraz. No, pravda. A ty si spomínaš, keď Luisa odišla z domu? No, samozrejme. Ten moment ma navždy poznačil. Hej, a ako si to vzal? Ako? Zanechalo to vo mne veľké prázdno. Ale pomohlo pomyslenie, že odišla so správnym chlapom. Fakt? No jasné. Všetko sa mení. Vidieť svoju dcéru šťastnú, vedieť, že bude v dobrých rukách, s chlapom tak dobrým, štedrým, spoľahlivým, inteligentným. Jožko, až na to, že to nebolo so mnou, čo Luisa odišla z domu. Ja som ho spoznal až o 2-3 roky neskôr. A? Takže ty si na ten jej odchod z domu vlastne vôbec nespomínaš. Ani náhodou.